Milá dámy, milí páni, toto je upútavka na ďalší náš seminár z cyklu Vo svetle poznania. Témou bude prednáška Syn Boží a Syn človeka. Je to niečo, čo je na dnešnú dobu priam výnimočné. Je to výnimočné tým spôsobom, že učedníci a pokračovatelia Syna Božieho Pána Ježiša nesplnili v ľudstve tie úlohy, ktoré boli na nich dané. V mnohému nerozumel Pán Ježiš, vinou ľudstva odchádzal predčasne. Bola skôr, jak mohol učedníkom zvestovať všetky ďalšie rozsiahle potrebné veci o výstave stvorenia a úlohe človeka vo stvorení. A čo sa týka pána Immanuela, jeho príchod bol v mnohých veciach priam identický. Pána Ježiša jeden učedník zradil, pánovi Immanuelovi jeden jediný učedník zostal verný a šiel aj na gestapo so snahou vymôcť jeho prepustenie z väzenia, nakoľko Hitler po anexii Rakúska ho dal okamžite uväzniť. Je potrebné si uvedomiť, že tých 144 tisíc ľudských duchov, pokiaľ by si plnili úlohu, ktorú mali v tom období, tak celý svet dnes mohol vyzerať úplne inak. Pod vedením vôle Božej by nastala výstavba tisícročnej ríše skôr ako nadíde záver súdu a mohli všetky veci na zemi byť oveľa jemnejšie a symbolickejšie rozuzlované. V dnešnej dobe, kedy otec sám dokončuje dielo, je možnosť poprosiť ho v mene Immanuela a v mene Ježíša. Táto prosba však musí byť vyrieknutá s úprimným srdcom, ale vo výnimočnom prípade a výhradne ľudskými duchmi, ktorí nejakým spôsobom vstúpili do priamej komunikácie so synmi Božími. V celom procese už neplatí to, čo bolo za pána Ježiša. Už neplatí to, čo bolo za pána Immanuela. Otec sám dokončuje dielo. A keďže do stvorenia priamo pôsobili jeho synovia a on pôsobí skrze svojich služobníkov a zosilneným tlakom svetla, tak je treba si uvedomiť, že význam dvojkríža, ktorý je aj v slovenskom znaku, avšak nepochopený a mierne pokrivený, je potrebné naozaj precízne a do hĺbky si uvedomiť, pokiaľ ľudský duch hľadá všemohúceho, tak prichádza najprv ku vôli, ktorá pôsobí vo stvorení a následne k láske, ktorá sa vrátila k Otcovi. Čo vidieť vôľu Božiu, ju má s láskou sprostredkovávať. Ale ako náhle pochopí a precíti mohutné deje pomoci, ktoré prišli z hora od synov všemohúceho až dolu do hmotnosti a je schopný dívať sa na ne z hora nadol tak, jak tieto pomoci boli dané, tak chápe, že keď ide od Otca cez jeho ríšu do ríše stvorenia a chápe a preciťuje, že Syn Boží Pán Ježiš sa vrátil k nemu do jeho ríše, ktorá je mimo stvorenia a vo stvorení pôsobí jeho vôľa, tak zhora nadol preciťuje pôsobenie dvojkríža tým správnym spôsobom s láskou sprostredkovávať vôľu Božiu. Je to proste základný princíp, ktorý človek, pokiaľ obsiahne svojim citom,
neznamená, že absolútne mu chápe, pretože sú to deje, ktoré sú nad jeho pôvodom. Ale v obrazoch môže vnímať požehnanie, ktoré tým dostáva v závere súdu od Všemohúceho. S láskou sprostredkovávať vôľu. Jeden syn je vyrodený do stvorenia a druhý syn je vrodený v Božej sfére. Čo láska sa vrátila späť k Otcovi, ako hovoril Pán Ježiš, tam, kam idem ja, vy nemôžete, ale pošlem vám Ducha pravdy, ktorý vás uvedie do všetkej pravdy. Málo kto bol ako tie ušlachtilé panny, že mal olej a horiaci plameň v čase príchodu brata Pána Ježiša, Pána Immanuela, vôle Božej na túto zem. Zvestoval vo svetle pravdy slovo Všemohúceho. Pod nápis posolstvo Grálu len presnejší pomenováva, odkiaľ toto posolstvo z tých najvyšších výšin celého stvorenia prichádza. Čo sa týka vlastne toho samotného pôsobenia dnes v závere súdu, je vidieť, ako nešťastní ľudskí duchovia podliehajú tlaku rodiny, podliehajú tlaku zamestnávateľa, podliehajú tlaku médií, podliehajú tlaku vlády. V rámci medzinárodného spoločenstva podliehajú čomusi, čo nemá absolútne nič spoločné ani s láskou Božou, ani s vôľou Božou. Obrovské množstvo ľudí sa tak rozhoduje proti vôli Božej ísť v závere súdu do úplného zatratenia. Späť sa už nedá zobrať nič. Rozhodnutie človeka nežiť v zmysle vôle Božej je pre neho osobne právoplatné a je jeho osobným rozhodnutím v závere súdu stúpať nahor alebo klesnúť nadol do zatratenia. Čo je najhoršie, čo sa môže ľudskému duchu stať, stratí vedomie, ktoré získal 100 000 pozemských rokov vo vývoji. A stratí aj formu, čiže podobu ľudského ducha človečenskú. A vráti sa späť ako nevedomé duchovné semienko bez možnosti sebavedomého pôsobenia vo stvorení na veky vekov. Aby tento proces napriek tomu, že človek sa rozhodol úplne nesprávne nerešpektovať vôľu Božiu, mohol v poslednej chvíli zachrániť a napraviť. Prichádza to uvedomenie, ktoré prepája synov nielen vertikálne, tak jak je to naznačené v kríži, dvojkríži, ale aj horizontálne. Keď ho obrátime, ako je zastava nitrianská červená s dvojkrížom, tak nám urobí podobu synov Všemohúceho, ktorí sú medzi sebou prepojení a nahor spojení s Otcom. Vzniká tým trojholník, alebo tríglav, alebo trígon spolupôsobenia Otca i Syna i Ducha Svätého. Je to pojem, vlastné meno vôle Božej je Immanuel. V kresťanskej dobe nám bol predstavovaný ako Duch Svätý, ale v rannokresťanskej a predkresťanskej dobe sme ho poznali ako Svaroga, Boha nebeského svetla. Čiže ako náhle vlastne si predstavíme ten dvojkríž horizontálne prepojený, treba si uvedomiť, že tam, kde chybíme vo vôli, ešte stále môžeme všetko zachrániť láskou Všemohúceho. Pretože rozhodnutie
zmeniť svoju DNA cudzorodým vplyvom je trvalé, čo sa týka rozhodnutia a porušenia vôle Božej. Dvere, ktoré sme vytrhli z pántov a odhodili, už naspäť nedáme. Ale čo môžeme? Láskou, sprostredkovávanou blížnemu, ale skutočnou láskou, nie nejakou opičovou, zmekčilou láskou, ktorá robí druhému výhradne to, čo on chce, ale skutočnou duchovnou láskou, ktorá robí druhému človeku výhradne to, čo mu pomôže byť lepším, ušlachtilejším, zdvorilejším, tvorivejším. Čiže čo je mu k nápomoci k jeho duchovnému vývoju. To je skutočná láska. Miera tejto lásky sprostredkovávanej ľudským duchom, ktorý chybil a nepostavil sa správne vo vôli, je súčasne mierou sprostredkovávania svetla, ktoré môže spätné účinky z nesprávneho rozhodnutia človeka proti vôli úplne alebo symbolicky vlastne rozstaviť. Tým pádom sa v živote prejavia len naozaj v úplnej symbolike, že človek niekomu zdvihne pero. Čiže do poslednej chvíle k závere súdu k dispozícii ľudským duchom možnosť, aby precítením, že tam, kde je vôľa, je súčasne láska, tam, kde je láska, je súčasne vôľa a tam, kde sú obidve tieto mohutnosti všemohúceho, pôsobí on sám, tam je možné, aby človek poslednej chvíli sprostredkovávaním skutočnej lásky k blížnemu zvrátil všetky nesprávne rozhodnutia, ktoré uskutočnil proti vôli Božej. Takže kto sa bude chcieť s nami pozrieť na túto mohutnú prednášku, ktorú dal k dispozícii pán Immanuel ľudstvu, kde objasnil vlastne súcnosť oboch synov a to, čo majú spoločné a to, čo majú rozdielne, teda to, kde prebývajú ako syn Boží v božskom vrodený a syn Boží vyrodený do stvorenia, daný pre možnosť vývoja ľudského ducha ako vôľa všemohúceho. Takže ak budete chcieť s nami sa spolupodieľať na tomto semináriku, samozrejme ste vítaní. Tešíme sa na vás. Dovidenia. Do počutia.